Sirana som nikdy nehral, ani klobúk svoj nebudem odhadzovať diaľ, ale túto šiltovku už to božne a hlavne s týmto nápisom, pretože Villager je, neviete čo, ja vás s tým o chvíľočku zoznámim. V 2005 vznikla táto firma a viete čo, kto mi pomáha? Slovinci. Slovinci na mojej záhrade so svojimi produktami, s ktorými vás... A čo budem tu kecať, takéto blbo? Poďte. Ja vás s nimi zoznámim. Miško Dočolomanský, ikona, no veď nebudem hovoriť, nemusím, spieval, že za rána zarosí, tráva sa kosí, čakal som na teba. Nečakajte, Villager to za vás celé vyriešil. Ozaj, kto za vás nakul kosu niekedy? Viete, čo to je? Alebo ocielka, čo to je? Neviete? No tak Villager to za vás vyriešil. Poďte, ja vás s tým všetkým zoznámim. No, dokosené. A vy máte tiež dokosené? Toto je úžasná vec od Villageru. Je to kosačka, benzínová kosačka, no treba olej, benzín a tieto filtre. A viete čo, však to nebudem vám hovoriť, ale 2,5 kW motor to má, to znamená to nejakých 3,5 koní, za vás bude kosiť. No, musíte to samozrejme, ale až nie tak tlačiť, lebo má to svoj regulátor otáčok, má to regulátor rýchlosti, má to nastavenie jedným pohybom, zdvihnete alebo dáte naopak nazad, má to bočné vyhadzovanie, má to záslepku, môže to mulčovať. 3 v 1, 65 litrový kôš to má, no čo vám ešte poviem, ešte to má takú jednu zaujímavosť, že no pohon jasné, pohon to má, tu tak stlačíte, takto stlačíte, ale má to ešte jednu zaujímavosť. Že tu, keď máte doma studňu, hadicu, tu nastoknete a vám to vyčistí celú kosačku. Čo už, jaký sme leniví, ale odporúčam. A Villager to robí aj s hondiackým motorom, nechám to na vás. Villager, vám, ktorí máte aj, ja som ešte nekosil, lebo nemám kábel, ale vy, čo máte aj kábel, a Villager vám aj kábel dodá, nebojte sa. Takéto čosi, hlavne vám, ženám, toto je úžasné, keď máte malú predzahradku. 1400 W, kosačka, úžasná, má 34 záber centimetrov, má 35, nie kubíkový, litrový kôš, a veľmi ľahúčky. No čo vám poviem, no tak je to ľahúčky, no tak dojdite, hej, a Villager vám povie, že čo. Ale aj predtým to ticho. Toto je naozaj, čo vám poviem, priatelia, Villager, čo urobil úžasnú vec, kosačku. Ak máte do nejakých 300 m2 trávnika, ako ja, v Malinove, doma, nechcem už ten smrad benzínu a vymieňať olej a toto všetko a tam dolievať, a je akumulátorová kosačka od Villageru. Geniálna vec, má 40 litrový kôš zberný, no tak trošku častejšie to budete vysypať, to nie je problém, ale tých 300 m2 mi pokosí, ešte aj pozberám tam, keď lístie opadne alebo čokoľvek. Okolo toho má to záber 43 cm a má to skelet kovový. A tu má ešte tento čudlík, že tam si dáte hadicu, napichnete a
a ide. A ešte Villager ponúka dve baterky, slabšiu, silnejšiu, to už ako chcete, ako ste leniví, hej. Má to aj pohon, má to, no prosto, čo vám poviem, toto je môj miláčik, teda okrem mojej manželky. A hlavne vnúčky. Zahoreli zore na tom našom dvore. Hej, zahoreli zore na tom našom dvore. No, počkajte, chcem dospívať. Zahoreli zore na tom našom dvore. Keď máte veľký dvor, 40 árov, ja neviem, no to je 4000 metrov štvorcových, tak toto čudo od Villageru, to vám bude slúžiť, nič nepotrebujete, len kopnete, je to síce manuál, nie je to automat, ale kopnete do toho, už len brzda, nič viac, ide to samé, kosí to, má to 61 cm záber, má to takmer 5 kW tento motor, 4,8 aby som bol presný, to neviem koľko je koní, ale toto, nič na tom, to už keď aj mne vysvetlili, ako Vlčiakovi toto používať, no tak vám naozaj to nemusím hovoriť, choďte sa presvedčiť, choďte sa do Villageru presvedčiť, je to super.